Aké kvety má tvoja mamina rada? Rúže. Tulipány. Moja mama má najradšej fialové tulipány, lebo je to aj moja obľúbená farba, ale aj jej obľúbená farba. Rána doma, len tancujeme. Hlava, ramena, kolená, palce, oči, uši, ústa, nos. Tancujeme pre radosť. Naša Čo by si mame kúpila, keby máš 1 000 000 eur? Kvety. Bombonieru. Kávu. Keď sa v rytme diska krúti, ksichtom sa bojí, že tom sa zrúti. A znova hlava, ramena, kolená, palce, oči, uši, ústa, nos. Tancujeme pre radosť. Naša rodina. Aký je tvoj najlepší zážitok s maminou? Keď pôjdem do Jump a hraní s mamou. Môj najlepší zážitok je, keď idem s maminou do zoo. Môj, keď som bol v Chorvátsku. Čo robíš, keď mamina plače? Idem za ňou a objímem ju. Tiež robím. Dám jej pusy. Pridá sa babka a pridá detko. Keď hudba hrá. Ako vieš maminu rozosmiať? By som jej povedal nejaký vtip. Že napríklad idem mame spraviť kapučíno a môj brat tam príde a povie a ja chcem kapučíno, mama sa rozosmeje. Ja keď tiež jej poviem nejaký vtip.